maďarská vláda v prvej polovici marca 1919 vyhlásila zákon o tzv. Todorságu, teda zákon o slovenskej zemi, ktorá mala mať v rámci nového maďarského štátu, mala dostať autonómiu, a týmto spôsobom sa snažila pripútať slovenských politikov v Budapešti. Je známe, že na vlastnú pesť odišiel do Budapešti vyjednávať s maďarskou vládou Milan Hodža, čím vzbudil v Prahe veľkú nevôľu, pretože už 30. októbra 1918 sa Slovenská národná rada prihlásila k spoločnému československému štátu, ale teda žiadny mandát na to nemal. Ale maďarská vláda samozrejme túto jeho aktivitu veľmi šikovne využila. Situácia sa napokon dosť zdramatizovala, keď náčelník dohodových mocností Budapešti, generál Ferdinand Vix, odovzdal 20. marca 1919 maďarskej vláde ultimatívnu požiadavku na to, aby vyprázdnila časť územia, teda aj neskoršieho Rumunska, a aby prijala mierovú zmluvu. Keďže maďarská vláda nebola schopná toto ultimátum ani prijať, ani odmietnúť, podala demisiu hneď podal aj maďarský prezident, a v Maďarsku sa hneď na druhý deň chopili moci bolševici na čele s Bélom Kunom. V okolnosti akurát toho dňa bola v Československu vyhlásená mobilizácia záložníkov, no a samozrejme nová maďarská vláda to vnímala ako nepriateľský akt zo strany československej vlády, pretože legislatívne to stále bolo upravené tak, že československá vláda mala Slovensko zatiaľ len v správe, ešte nebolo oficiálne súčasťou československého štátu, teda pod dohodové mocnosti to oficiálne nepotvrdili. Takže toto vyvolávalo nejaké nádeje v Budapešti, že ešte sa toto rozhodnutie dá zvrátiť a Slovensko sa dá zachrániť. Bolševická vláda vyzvala bývalých dôstojníkov rakúsko-uhorskej armády, ktorí samozrejme boli väčšinou šlachtického pôvodu a teda k novým bolševickým myšlienkám nemali nejaký vzťah, a vyzvala ich, aby išli brániť Maďarsko teda, a aby pomohli bolševickej vláde získať tie územia, na ktorých sa rozprestiela Uhorské kráľovstvo. Takže vďaka tomu sa bolševikom podarilo získať na svoju stranu profesionálny dôstojnícky zbor bývalej rakúsko-uhorskej armády, ktorý veľmi rýchlo zorganizoval novú maďarskú červenú armádu, a táto prešla na konci mája 1919 do protiútoku proti československým vojskám, ktoré postupovali od severu do Maďarska. Stabilizovali samozrejme aj frontovú líniu na hranici s Rumunskom, ale ich cieľom prvoradým bolo ovládnuť Slovensko aj z toho dôvodu, že bolševická maďarská vláda predpokladala, že po prekročení Karpát sa jej podarí nadviazať kontakt s červenou armádou sovietského Ruska, ktorá zasa postupne obsadzovala územia Ukrajiny a Bieloruska. Z tohto dôvodu ten maďarský vpád na Slovensko, ktorý poznáme ako Severná výprava, bol vedený troma hlavnými smermi. Na západe to bolo v smere Štúrovo-Levice, v strede to bolo smer Šalgoterén-Lučenec-Zvolen-Vrútky a na východe to bol smer Miškovec-Košice-Prešov-Bardejov, smer poľskej hranice. Strategickým cieľom maďarskej červenej armády bolo rozdeliť Slovensko na tri časti, kde na východe by bolo izolované československé vojsko, ktoré malo obsadené Podkarpatskú Rus, a takisto vojsko, ktoré bolo na Slovensku, bolo rozdelené tým, že by maďarská červená armáda dosiahla Vrútky a rozdelila by ho na tie časti, teda stredné východné Slovensko by zostalo izolované pod západnú Slovenska a českých kraj. Bola to stratégia logická, pomerne jednoduchá, no a maďarskej červenej armáde sa ju do veľkej miery aj podarilo naplniť. No, československá armáda nebola pripravená na takú silnú protiofenzívu a tak zručne vedenú, ako podnikla maďarská červená armáda, takže v podstate už 30. mája prišli o Lučenec, ktorý bol strategickým mestom aj u stredného Slovenska. No a v podstate do 10. júna sa maďarskej armáde na východe Slovenska podarilo obsadiť
Košice, Prešov a Bardejov a dokonca preniknúť k hranice s Poľskom. Na strednom Slovensku 10. júna obsadili Banskú Štiavnicu, 13. júna Zvolen, dostali sa v Banskej Bystrici, kde ich československé legie napokon zastavili pri obci Badí. Menej sa už maďarskej Černej armáde darilo na tom západnom smere, kde prebiehali ťažké boje okolo Levíc a Nových Zámkov. Predsa len tam z českých krajín bol najbližší a tam boli aj sústredené najlepšie československé jednotky. Maďarom pomáhalo veľmi to, že mali prevahu v pancírových vlakoch. Maďarská Červená armáda mala až 10 pancírových vlakov, československé vojsko malo k dispozícii spočiatku len 3. No a väčšina ich útočných strategických smerov sa viedla pozdĺž železničných tráti, ktoré samozrejme slúžili aj ako zásobovacie tepny pre maďarské vojsko. No, v podstate, ako som spomenul, do tej polovice júna boli dve pätiny Slovenska, tri pätiny, skoro polovica Slovenska obsadená maďarskou Červenou armádou a na tomto území v podstate bola moc československých orgánov zlikvidovaná a nastolená vojenská bolševická diktatúra. Avšak 16. júna 1919 bola v Prešove vyhlásená Slovenská sovietská republika alebo Slovenská republika Rád. To je veľmi zaujímavý moment v tomto vpáde maďarskej Červenej armády. Maďarskí bolševici spočiatku predpokladali, že Slovenská republika Rád bude súčasťou Maďarskej republiky Rád. Avšak z Moskvy prišlo usmernenie v tom zmysle od komisára zahraničných vecí Čičarina, že jedna republika nemôže byť súčasťou druhej republiky, ale každý národ má právo na sebaúčenie až do odtrhnutia. To bola v podstate súčasť bolševickej politiky a ideológie s tým, že dve sovietské republiky môžu neskôr vytvoriť federatívny zväzok. Takže Béla Kun, vodca maďarských bolševikov, musel vlastne korigovať svoje pôvodné zámery a v Košiciach vznikla aj vládna rada, revolučná vládna rada tejto Slovenskej sovietskej republiky a väčšina týchto členov vládnej rady boli buď slovenskej národnosti, sám predseda vládnej rady Jan Ovšek bol síce Čech, ale ostatní boli väčšinou Slováci. To je veľmi zaujímavý moment tejto Slovenskej sovietskej republiky, ktorá trvala necelé 3 týždne, to znamená, že ona nemohla plne skutočne rozvinúť nejaké atribúty štátnosti. Ale už to je zaujímavý fakt, že bolševici boli ochotní, i keď samozrejme pod nátlakom Moskvy, dať podstatne väčšiu samosprávu a autonómiu Slovákom ako ktorákoľvek iná maďarská politická strana. Takže z tohto hľadiska je tá Slovenská a Sovietská republika zaujímavá. Väčšina obyvateľov Slovenska však tento vpád maďarskej Červenej armády vnímala negatívne z toho dôvodu, že to vojsko, ktoré sem prišlo na Slovensko, sa správalo ako na dobytom území, to znamená, že veľmi nekontrolovateľne rabovali. Keď platili za niečo, čo ľuďom rekvirovali, tak väčšinou tzv. Bielými peniazmi, ktoré mali potlačené z jednej strany a ktoré doslova maďarskí bolševici rozdávali plnými prihršťami, takže každý normálny človek vedel, že tieto peniaze nemajú takmer žiadnu hodnotu. Maďarská Červená armáda sa na Slovensku správala ako na cudzom dobytom území. Voči slovenskému obyvateľstvu, najmä voči národovcom, sa dopúšťala početných represálií. Maďarskí bolševici sa na obsadenom území dopúšťali mnohých vojnových zločinov, agresie a teroru. V obci Pôtor brutálnym spôsobom zavraždili brata miestneho evanjelického farára. Lešti dokonca vystrieľali celú rodinu mlynára. Okolí detví miestne slovenské obyvateľstvo ožobračovali násilným rekvirovaním, pričom vojenské skupiny v noci podpalovali a plienili miestne gazdovstvá. Okolí Prešova zastrelili viacerých národných aktivistov a niekdajších členov miestnych výborov Slovenskej národnej rady. Podobná situácia sa zopakovala aj v okolí Zvolena a Košíc. Malé podozrenie bolo dostatočné na to, aby brachiálne orgány zatýkali ľudí a bez vyšetrovania ich celé týždne žalárovali. Strava väzňov bola nedostatočná a telesné týranie bolo na dennom poriadku. Bol vyhlásený trest smrti za celý rad deliktov.
Aj to bola bilancia trojtýždňového vpádu maďarských bolševických jednotiek. Na nátlak dohodových mocností napokon došlo k prímeriu. I keď predtým ešte československé vojsko sa z tých počiatočných poriadok spamätalo a podarilo sa mu získať späť zvolen Bansku, Štiavnicu aj Tisovec, prešli teda do protiofenzívy. Ale v tom čase už Budapešť dostala ďalšie ultimátum, že musí svoje vojsko do začiatku júla 1919 do slovenského územia stiahnuť. No, v opačnom prípade im hrozila intervencia dohodových vojsk. To znamená, že bolševická vláda voľky nevoľky začala svoje vojsko zo Slovenska na konci júna 1919 stiahovať. Toto stiahnutie sa ukončilo do 3. júla, keď československé vojsko postupne obsadilo celé územie, ktoré predtým strátilo. Tento bolševický vpád zanechal v obyvateľstve Slovenska veľmi, veľmi negatívny dojem a vďaka nemu sa potom väčšina Slovákov aj stala prívržencami československého štátu, pretože si uvedomili, že v podstate s tým československým vojskom prichádza pokoj a poriadok. Najvýznamnejším pamätným miestom bojov z roku 1919 na východnom Slovensku je Kisak. Dňa 11.6.1919 tu došlo k zrážke medzi príslušníkmi 2. práporu 30. pluku z Vysokého Mýta a maďarským 101. plukom Červenej armády. Proti jednému československému práporu stáli dva maďarské pluky, čiže na jedného československého vojaka pripadalo 11 maďarských. Víťazstvo v bitke malo pozitívny vplyv na celkovú morálku československých vojakov a v konečnom dôsledku znamenalo symbolický obrat v bojoch, čoho výsledkom bolo vytlačenie maďarských bolševikov zo Slovenska a stabilizácia československého štátu až do roku 1938. Nakoniec Béla Kun pochopil, že nemá dosil na udržanie dobitých území, a po spätnom tlaku Československej armády dňa 24. júna 1919 podpisuje prímerie. Maďarská Červená armáda do 4. júla 1919 stiahuje všetky svoje bojové jednotky z východného a južného Slovenska. Výsledkom maďarského bolševického vpádu na Slovensku tak v konečnom dôsledku bolo primknutie sa väčšiny Slovákov k novému československému štátu. V auguste 1919 sa končí vláda Bélu Kuna a moci sa v roku 1920 v Maďarsku ujíma regent Miklós Horthy. Maďarsko sa stáva paradoxne monarchiou, aj keď bez kráľa. Tým sa uzatvára obdobie správneho a vojenského obsadzovania i začleňovania Slovenska do nového československého štátu. V roku 1938 došlo k opätovnému pokusu prvou viedenskou arbitrážou pričleniť časť územia Československa k Maďarskému kráľovstvu, čo je však už ďalšia kapitola našich dejín.